hi. Tell us your name, where you're from, and how long you've been paddling. Ahoj, moje meno je Peter Čonka a som zo Slovenska a paddlujem už okolo 15 rokov a súťažne tak 11-12 rokov. And then tell us a little bit about your competition, like between Thun and here. What's the difference, and how are you prepared? Tak Thun bola hlavne vlna a tu máme válec, čo je podľa mňa na moju váhu a silový výkon trošku optimálnejšie a v Thune samozrejme sa mi aj nepodarili semifinále a našťastie tu som sa prebojoval ďalej. And yesterday during quarterfinals, it was crazy. It was a long day, lots of changes in weather and conditions on the water. Tell us a little bit about your experience in the quarterfinals and how that worked for you. Tak mal som trošku šťastie, lebo voda klesla a v podstate z kvalifikačných jazd som postupoval z posledného miesta a vďaka tomu som aj zistil, že čo bodujú a čo nebodujú. No a potom už som vedel vlastne, že čo mám robiť v tých štvrťfinálových jazdách a našťastie sa mi to zadarilo na prvé miesto. And then today's semis, pretty tough out there again. So did you stick to the same plan, and how's that going to work out for finals? The same thing. Talk about the semifinals and the finals. Tak v podstate už mám natrenovanú takú rutinnú jazdu, ktorú by som stále chcel zopakovať. Samozrejme občas sa zmenia tie triky, ale snažím sa držať v podstate tú jednu jazdu a keď to vyjde, tak by mala byť aj výherná.